2 až 7, inde 7 až 12 stupňov. Bude však veterno najmä na východe a na horách. Teraz je 7:30, 3 minúty. Zelená vlna. Nové nehody na D1 a viacero prekážok na R1. Dobré ráno želáme aj všetkým motoristom. Dve nové nehody pribudli na D1 pri Triplavine v smere z Osenca do Bratislavy. Najprv je blokovaný pravý pruh 4 zrazenými autami, 0,5 kilometr ďalej blokujú 2 auta a 1 pruh. Tvoria sa kolóny, takže zvážte uchádzku po starej ceste. Následky nehody dokumentujú aj pred Krivovcami v smere zo Slovenského Pravna. Na R1 nám hlásite viacero prekážok. Za križovatkou s D1 v smere do Trnavy je odstavený kamión, za Vlčkovcami v smere do Trnavy sú 3 odstavené autá a v opačnom smere na R1 za Vlčkovcami v smere do Nitry je odstavené auto v podstavnom pruhu, je označené kužeľmi. V pripájacom pruhu z Behároviec na D1 v smere do tunela Branisko hlásite na ceste rozsypané sklo. Pozor aj v úseku Soroška, Turňa nad Bodvou, Moldava nad Bodvou, tam fúka silný nárazový vietor. Problémy môžu mať najmä prázdne nákladné autá. Opäť sa spájame s riadiacim centrom Národnej diaľničnej spoločnosti. Premávku na bratislavskom obchvate sleduje Ľuboška Sala. Vjazd do Bratislavy z D1 od Senca sa spomaluje, nárazovo sa môžete dostať aj do kolóny. Prístavný most sa takisto spomaluje v oboch smeroch vrátane pripájačov. Vjazd do Bratislavy od Malaciek, po D2 sa spomaluje pred výjazdom centrum Patronka. Tunel Sitina je prejazdný v oboch smeroch bez mimoriadnych obmedzení. Mobilný radar tmavá Fabia jazdí medzi Šaňou a Ňatovom. Merajú aj na D1 pri Zelenči v smere z Trnavy, za výjazdom z D1 do Hlohovca, ďalej na výjazde do Hlohovca z Strakovíc, v mýtnej obojsmerne na výjazde z Tvrdošína do Trstenej a merajú aj v Kobylách v smere do Bardejova. Doplniť naše správy môžete kedykoľvek. Jozef Bozár, bezpečne minulo. Zelená vlna. 0800 900 800. Dobré ráno, Slovensko. Dobré ráno, Slovensko. Pevné kladanie ruky vraj môže byť príznakom dlhovekosti, vraj keď ju poriadne stísneme, tak aj žijeme dlhšie. Rozmýšľam, že koľko žijú takí, čo robia tu pretlačenie rukou, tí musia byť matúzalenskí. Tak, ale potom sú aj také tie extrémy, že máš pocit, že už takého mokrého vechťa ti niekto dáva do... No, lekla ryba, ako sa hovorí. A to je presné, nemám to teda naozaj veľmi rada, takže ak dnes chcete začať dobrý deň a našliapnúť si na dlhovekosť v poriadny stísk ruky, o tom budeme hovoriť o chvíľočke v našom pravidelnom rannom spektre. Pozdravujeme vás aj po 7:30. Rádio Slovensko. Rádio Slovensko.